Krásny deň prajem všetkým. Už to asi všetci viete, Hamranové gestapo NAKA zadržala Štefana Harabina. A ja vám hovorím, že tu sa chystá taká burka na Slovensku, že sa z toho všetci posereme. To vám hovorím, oni preto to sa snažia normálne každého umlčať, za hociakú blbosť šupnúť do väzby, obviniť, postrašiť NAKOU, políciou, to je akože normálne gestapo, akože normálne doslovne. Človek si nemôže nič povedať. Toto, kam sme to dospeli? Akože ľudia sa majú tváriť, že sú šťastní, sú síti, alebo ja to nechápem. Ale oni to chcú udržať. Oni sa boja, strašne sa boja ľudí, boja sa vás, boja sa nás, boja sa. Vedia, že už to je neudržateľné, oni už proste nedovládnu nikdy, oni to proste vedia. A toto sú už také posledné kopance z dochyňajúceho koňa. A navyše, oni si nakúpili letenky za 35 miliónov, ministerstvo zahraničných vecí. Takže čo oni spravia? Úplná chudoba, drahota, podpíšu zmluvu z VHO, budú nás tu násilne očkovať, policajti bez menoviek, odvádzať nás v putách z domov. Toto není žiadny hoax. Teraz sa schválila tá novela o policajnom zákone. Takže ja vám hovorím, že rozputajú tú vojnu. Oni sadnú na lietadla aj so celými rodinami širokými a zdrhnú do prdele a my tu zostaneme, my keď teraz naozaj to nedoklepneme, že sa naozaj nestretneme. Tak to ani, oni tu proste nemôžu byť. A ja to hovorím to stále, hovorím to v každom videu, oni tu proste nemôžu byť, nemôžu dokončiť svoju misiu, nemôžu, lebo oni sadnú a budú sa smiať od niekaj z Brazílie a my tu budeme vo vojne. A toto akože pozor, to není žiadne nejaké strašenie. To tak proste bude. Prečo by si kupovali oni letenky? Za 35 miliónov, že to je strašná, to je strašne veľa leteniek v dnešnej dobe. Keď sa viete všade dostať za 1000, 1500 eur. Za 2000. To je proste, to... Oni normálne celé svoje rodiny berú a odchádzajú preč. To vám hovorím, že tu sa chystá taká burka, že toto my nerozchodíme. Matovičovú vládu 2,5 roka sú pri moci. My toto nerozchodíme, to vám hovorím a nesrandujem a myslím to úplne vážne. Preberte si to v hlave. Čo sa všetko dialo? Čo sa všetko deje? Ako oni nakúpili vakcíny teraz, ako podpíšu zmluvu z VHO, ktoré dajú do rúk proste právomoc rozhodovať, očkovať. To pôjde úplne mimo Slovenskej republiky, proste mimo vlády. To pôjde úplne. O tom bude proste rozhodovať VHO, ako provokujú Ruskú federáciu, ako zasobujú zbraňami Ukrajinu a nakoniec si nakúpia letenky za 35 miliónov. Link pridám na toto video a screenshot bude na konci tohto videa. Držme sa. Držme sa a prídeme, dúfam, aj do vášho mesta a konečne sa zobudíte a pridáte sa a ukončíme to spolu. Čaute.